Jeden večer sme s Mišom sedeli a Mišo proste vymyslel takú vec. Pri pive som mu povedal, alebo som mu porozprával o takom nápade, že čo by povedal na to, že by sme prešli okolo Slovenska na bicykli za 7 dní. A mňa to úplne hneď nadchlo. Môj brat jeden deň proste povedal, že poď s nami okolo Slovenska na bicykli. Pozerám, že však dobre, ty kokos, že okolo Slovenska, no nemám na tom cestu moc najazdené, že neviem, či to dám. Sme si z času na čas písali o tom a pripomenuli si to, že áno, že mohli by sme to nejak spraviť. Sme začali nad tým reálne uvažovať, že to zrealizujeme. A od začiatku som to bral ako takéto spoznávanie krajiny, ktorá mňa vždy fascinuje. Ale v tom momente mi to ešte stále neprišlo úplne, že ako reálne, že by sme to fakt mohli dať. Ale nejak Michal ma namotivoval, tak si vrajím, no dobre, no tak teda pôjdem. Problém bol, že som si vlastne ani na chvíľu neuvedomoval ten fyzický rozmer tejto záležitosti. A ten mi dopol v podstate iba pár dní pred tým, než sme mali začať cestu. Kedy mi vlastne brat poslal rozpis jednotlivých etáp a ja som uvidel tie kilometre a tie výškové metre a ja takýmto veciam pristupujem strašne racionálne. Ja som si začal vypočítavať, že kedy musíme ráno odísť, aby sme vlastne prišli za svetla, lebo je pomaly už koniec októbra a že to naozaj nedáva zmysel. To sa nedá, to my musíme ísť pretekárskym tempom. Bola to pre mňa obrovská výzva. Obrovská. Aj pre mňa to bola výzva. Čo to moje teličko tučnučke zjazdové dokáže. To bude aj o niečom inom, než na tej krajine. Mám to, akože teoreticky to mám smaknúť. Keď teraz budem musieť stávať jak do školy. Každé ráno prejde si malo povedeť. A vtedy si ani tak skoro nestával do školy. Najlepšie to, že mi nemôže nikto poznať. Do 6, aby sme vždy došli. No. O 6 je to tam. No. Tak o 7 budíček? Ale o 8, že musíme vyradiť. No. Čo kúkaš? Nejakú videohru? Každý má robotu, len ja tu ešte si vymýšľam. Ňami, ňami. Pozrite sa, hora nadol. Hora nadol. No čo? Si pripravený mať? Pripravený, ešte hodinu spať som akurát. A dneska budeš stávať? Mhm. Do školy. Musím, no. A čo? No nič, dneska ideme na to. Celý deň po vetre. Bude sranda. 232. 6. 236? 2000 nastúpané, alebo necelých 2000. 200. Ja radšej začnem trochu, že mi je zimšie. Sa tak človek nespotí. A potom ťa neprefúkne. Bude to pre mňa taká výzva. Pretože sám neviem, kam dojdem, ale bola to veľká stávka s niekým, ktorú keď nedodržím, taká možnosť vlastne neexistuje, to proste prejdem. Trošku máme časový skos, 45 minút, ale tak stane sa. Budeme si musieť trochu pridať, aby sme to stihli do tej 6, kedy sa začne stmievať. Keďže máme len blikačky, nemáme nejaké svetlo a ideme cez krásnu Myjavu do Puchova, cez Lazy pod Makytov, cez Kohutku a cieľ bude na hraniciach so Slovenskom a s Českom. Kľúčo? Áno. Kľúč? Jaký? Kľúče. Neboli tu rukavice, kde si? Očakávam príchod po tme.
Asi to dneska nedáme úplně, jak jsme chceli. Čo ste mali za problémy, Martin? Ale šuchalo mi trošku orafik brzda. Som si to zle nastavil, vieš? Aj. No, ešte sme veľa neprešli. Slovensko. Treba ísť, no? Sme tu všetci, dorobenci, aj športovci. Kamiony, celkovo tie auta, to je hrozné. Jak blízko chodili tie auta? Tí vodiči si neuvedomujú, že majú zbraň. Rýchlo sa stane zle. Koľko toho budeme musieť spomaliť asi. No čo chalani, po prvej stovke, jak sa cítime? Sme ani nešiel. Keby si ani nešiel? Kríza. Je to kríza. Bude ako nebolo. A sme v Myjave? Máme vodu? Sypačky. Nové mesto nad Váhom ideme a potom do Trenčína sa nájsť. Majú krízu? No, však ja neviem, čo im je. Som musel byť iba ticho, lebo som všetko hovoril pozitívne a hneď ma zadrbali. Jeden je chorý, druhý bol včera v posilovni, tretí nevie, čo ho boli, a ja... Tam zachránim. Niečo, Mišo, zhodnoť to. Nemám ani... Neviem. Cíti sa jak diviak. No. Ale asi taký nejaký malý, nie takýto veľký. Myslel ten výlet, tak už ani cesty späť to dokončíme, aj kebyže tu umreme. Mám pršať a mám premokavé a rozumiem, že si mám dať nepremokavé. Treba ísť.
teraz to začne byť ešte len zaujímavé. To bude iné peklo. Takmer 230 km. Už len nejakých 10 km do cieľa. Ja a Martin Sarvaš sme tu teraz na samote. Pomaličky už prichádzame do našej cieľovej destinácie. Si vymysleli pičoviny. Že máme tvoje červené svetielko a vidíme na cestu. Najhorší deň na bicykli v mojom živote asi. Na dne svojich síl. Takže to som ešte nezažil toto. Dúfam, že už ani nezažijem, pravdu povedať. To vôbec to nebolo príjemné. Ten pocit, keď máš tak zmrznuté ruky, že si nevieš rozopnúť ani trezor. Au, pičo. Ježe zjazd v tme, zjazd mokré v tme a kosa. Nemal by si z nás nikto brať príklad. Toto bola úplná pičovina. Úplná pičovina. A treba to tam dať, že pičovina. Tu som si zamakal, lebo mi bola fakt neskutočná zima. Hlavne na nohy, ty kokos, to som myslel, že umrem. Preto som to chcel mať rýchlo za sebou. Celkovo nejazdím na cestiaku, tak jak by sa patrilo na takýto trip. Tak je to aj výzva z mojej strany, to není, asi není. Aj keď som jazdil za profikov, už tam nepôsobím vyše roka. To už. Prečo mi rozprávaš takéto veci, ja kvôli tebe robím. Mňa ty motivuješ. Ale ja ťa aj trénujem. A vidíš, jak si to dneska zvládol. Však áno. Neveľmi som vedel, čo mám od toho čakať. Lebo ja robím síce ultrabehy, kde človek akože beží 8 až 10 hodín, ale na bicykli je to niečo úplne iné. Tak nie každý deň. Je nedeľa. Zajtra si dáme takú oddychovú 200. Tak zľahka. Ďalší deň, 200 na Oravu do Liptovského Mikuláša. No nachystal som sa, keby som išiel banku vylúpiť, ale žiaľ Bohu, čaká ma len ďalšia etapa. Hej no. No ani nevie, čo má k tomu povedať. Poleno čo? Poleno o nič lepšie, takže uvidíme, pokiaľ to dnes dotiahnem. Thank you.
etapy si chceme dať trošku preteky. Tie preteky, tak ako aj rýchlo začnú, aj rýchlo skončia. Nie, povedali sme si, že teraz si dáme preteky a po kilometri už je rozhodnuté, že kto asi príde prvý do cieľa. Nie, kto má najviac cieľ ver. Bicykle som vyvati? Hej, hej. Pravidelne. Liptovského Mikuláša. Akurát máme 6 hodín a 20 minút, 190 km a zostáva nám nejakých 15 km ešte do cieľa. A máme o niečo viac nastúpané ako včera. Ďalší náročný deň, ale pocity aspoň z mojej strany sú o niečo lepšie. Zatiaľ všetci štyria sme v okope, všetci to nejako zvládame. Náročné. Včera? Horšie. Bola jedna dlhá kríza, paradoxne na rovinke. Kopce sa išli lepšie, ale zase stihli sme to do svetla, čo je trochu neočakávané a myslím si, že fajn. Bolo to pre mňa opäť bolestivé, ale väčšina dňa bola vlastne celkom fajn, až na tie posledné dve stúpania, ktoré ma strašne boleli. A chvíľami som už myslel, že zosadnem z bicykla, ale nejako sa to siaklo, takže prežil som to. Super, bomba, mega, teším sa na zajtra. Yeah. Pohľady, na ktoré človek len tak nezapomína. Došli sme do Liptovského Mikuláša, všetci pokope, čo je asi najlepšie, čo môže byť, lebo nikto to nevzdal, všetci ďalej bojujeme. A neviem, či vlastne to má byť nejaký boj, ale sa to nejako mení na taký boj. Nemám pocity. Som len kus telesnej schránky bez schopnosti rozmýšľať, hýbať sa. Vlastne som neexistujúci.
koleno sú bolestivé. Už aj obidve? Hej, takže mám veľké obavy, že či zajtra vôbec to nejakým spôsobom zvládnem, alebo možno pojem s chalanmi iba kúsok a potom vysadnem do auta. Ale uvidíme ráno. Haribo ti daj treba. Daj sem, daj seba filmmaker. Bude zo mňa filmmaker, Harry, pridám sa k tebe a... Ale uvidíme ráno, no, dám si tak 7 balgínov zajtra a možno to bude dobre, vieš. Väčšinou si potrpím na kavu, ale v takýchto prípadoch ide len o efekt. Zračný sračko. Rád takto pozeráš? Nemám telku. No čo, trenér? Ideme na to! Oddychujem. Ale veď už sme mali vyraziť dávno. Tiečne ješ, tak ja mám čas. Ja už som sa najedol dávno. Štart 3. dňa z Liptovského Mikuláša. Trošku technické problémy. Ešte sme dneska nevyrazili a už máme defekt. Prečo máš defekt, Martin? Niečo ja viem. Boh nevie. Máme časový sklos, tak asi prídeme už veľmi po tme. Všetci sú unavení, ja som unavený. Horúčka. Začína taká nervozita a hovorí sa, že tretí deň je krízový. Treba zachovať pozitívnu hlavu. Časový sklz, že nebudeme nikde v žiadnych reštauráciách, v kaviarniach stať, ale že vždy na kopci zastavíme a tam si dáme niečo z auta. Posunul sa doraz, lebo príliš veľa šlapem v nekonečnej kadencii, tak asi to už nedáva. Ideme ďalej. Ešte nevie, čo to je príliš veľa šlapať. To ešte len zistí. To uvidíme, no. Sa nám to komplikuje. Tak to musíme ísť rýchlejšie. Dobre, poďme. Máme sklz preto, lebo som sa opäť neprichystal a myslel som si, že mi to vydrží do konca tohto tripu a zedral som kufre. Tak som nemohol naštikovať a vlastne som len tlačil do pedálu. To znamenalo, že som nechcel chlapcom, bol som z toho nervózny a potreboval som si to vymeniť. Kvôli tomu teraz nemôžeme zastavovať, takže budeme musieť jesť počas cesty a máme na to asi 5 hodín, takže prajem nám veľa šťastia. Koľko vám chýba? 140. Keby ideme 140, tak sme tam za hodinu vlastne. Na poschodí vysia obložinky zlaté, odíde kus bližšie, zistí, čo sa stane v tme tvá. Nevidí, zhaslo svetlo. Nádhera. Všetko zlé sa zrazu obráti na dobré. Až na to, že stále máme 105 km do cieľa. Už iba 105? Alko, do piče už. Ako
koľko tabletiek treba zožrať, kým dojdeme domov. Sia okružíky zlaté, podíde kúsok bližšie, zistí, čo sa stane v metrách. Nikto odnesený. Kde koľko tu je trávy? Bežne nosím na bicykel. Najlepšia je žihlava. Perfektná. Najlepšia. A ktorý máte za sebou? To tri máme za sebou. A stále musíme nastúpať takisto aj bez diktátor. Cítim sa presne ako to, čo má v tom vozíku. Etapa za nami, za svetla. Dúfam, že to dokončím bez toho, aby sa mi niečo zdravotné stalo. Ale vyhral som vrchársku prémiu dnes. Yeah. Ale zor, že ak nám prechádzajú emócie, že úplne si šťastný a potom len malá vec sa ti môže stať a úplne zle. Vybuchneš celé zle. Ale dneska sme išli cez také cesty a proste cez tú krajinu, že mňa vôbec v tom momente ma nič neboli a nič netrápi, kúkam sa doľava, doprava, doľava, doprava. Ten zjazd. 95% času ideme stále za sebou a stále trubia, nejde nič oproti, akože načo? Tomu nechápem, no. Príde iba o 30 sekúnd niekde pomalšie, ako by chcel. Len kvôli tomu, aby sa nestalo nejaké nešťastie. Chápeš? Vieš, aj na recepcii, alebo takto ja poviem, že som objednával jedlo dopredu. Ja vravím, že toto je náš tretí deň a máme už vyše 600 km za sebou. Mám nejak nič, že pohoda, čo, čo. Že dneska nás čaká za skoro 200. Dobre. Ale povedal som, že na bicykli. Takže máme štvrtý deň. Privítal nás tu somarik ráno, tam na lúke, čo ma celkom namotivovalo, lebo ja som tiež taký somarik niekedy a vidíme sa opäť, vlastne ja neviem ani kam ideme, len furt šlapem jak taký. No po večernej triaške, a nočnom dvojnásobnom vypotení sa a užití všetkých dostupných liekov, to vyzerá, že skúsim pokračovať. Som zabandážovaný, takže dúfame, že dneska to bude dobré. Dúfame, že žiadne krče neprídu a snad sa nám to podarí absolvovať. Stačí v zdraví, v šťastí to asi úplne nebude, ale v tom zdraví by to mohlo byť. Myslím si, že všetci sme šťastní. Alebo šťastnejší ako tie prvé dni. Úsmevy, pohodička, štvrtý deň, kríza bola včera, prevčerom, aj predvčerom. Príde aj dnes, ale nemala by prísť až taká veľká. Máme druhý kopec.
toto nás všetko čaká. Kraj. Jeden z najkrajších na Slovensku, je absolútne neobjavený. A keď niekto vraví, že na východe nič nie je, tak je iba hlúpy. Prízemný. Si achilové pety, neviem, mal som, asi ich mám preťažené. Ale snažím sa nemyslieť na to, pretože je to ešte veľmi ďaleko domov. Vidíš, čo idem robiť? Toto idem robiť, lebo mám strašnú krízu a strašne ma bolia tie kolena. A tam je most dole. Ten tam. To je rýchlejšie, nemusíme to obchádzať. Všade na Slovensku je pitná voda. Treba využívať lokálne zdroje. To je bolesť cez bolesť. To už ja neviem, kde mám svoje dno. Takže dno, dna, dna. A stále sa usmievaš. To iba na kameru, vieš, aby to dobre vyzeralo, ale v duši plačem. Teraz myslím fakt na maminu. A na jej koláčiky, polievku a mesko. Čo? Máš Lidka jak profik. Bol to ťažký manažment tela a udržiavania tepov. Ale s úspešným koncom, s týmto rezňom, s tatárkou. Stráva závodníkov. Relatívne to ide hladko, ale keby nebol ten protivietor. Nič ma nebolí, len tie achilové chrbty ma super bolie, či... Že nechápem. Nevedel som si nájsť polohu, ale asi to bude tým, že mám sliposet a zle nastavené tretry. Tak sa s tým snažím niečo spraviť. Pokazené achilovky, proste preťažené. Dneska som to totálne pocitil. A ide sa mi fakt ťažko. Posledných 30 km je koniec sveta. Hovoril v prvom dni, že ešte je ďaleko do cieľa. Tak možno to nedám, ale skúsenosť je dobrá. Pôjde tu budeme, neboj sa. Krv, pot. Teraz koleno bolo celkom v pohode, ale
jak sme teraz išli na jazd do stúpania, tak som normálne chvíľu myslel, že sa dovrátam z toho. Ale našťastie som sa nedovracal. Mapa Slovenska, stále som... Ideme! Dal som to dneska, som mal fakt krizu posledných 40 km. Bomba. Stavka. Mišo nás zachránil. 25 km ťahal. Jak stroj. Jak za autom. Musím objať. Jak za autom. Dobre, jak sa Mišo. Ja som darujem vybuchol smiechom, ty kus. A ty si pri nej išiel, preteky, ty. Ja som spomaloval, už vidím tie kravy, už na brzdách, a zrazu len Martin, že... A ja si to čo robí? Super hrdina. Kamikadze. Kravy. Však išli pomaly. Sa rozbehli až potom, keď som ich obehol. Všetci ich naplašil. No. Nečakal, že dokážu byť také rýchle. Sme na východze. Na východze dobre je. Čiže sme stali? No. Mačovi tretri, lebo bolia achilovky. Tak asi to má úplne celé zle nastavené. Lebo... Po 4 dní som to zistil vlastne. Keď už je to skoro celé prejdete. Nech to je pekné. Nazdar. Ešte vodu nemám. A náfukať si gumy musím. No tak šup. Trošku sa popilo, viac ako sa očakávalo. Neviem ani kedy som išiel spať, ale krásny deň, svieti slniečko, čaká nás rovinka do Košíc, 130 km, paráda. Kondičku. Wow. No. Ja tam sú tie stopy elektrické a za tým je ten plot. Je tam ukrajinsko-slovenská hranica a vraj, ak sa tam približíme, je dosť možné, že nás budú monitorovať a budú nás vypočúvať, prečo sme tam išli bez ich dovolenia. Hurá! Oh yeah. Človek by ani nepovedal, že koľko malo milimetrov stačí na to, aby sa zvýšila výkonnosť. A dneska som to strašne pocítil, lebo som si myslel, že už včerajší deň nezvládnem, ale dneska, ako mi to Michal ponastavoval, tak sa cítim nepremožiteľný. Ťahám špicu, 42 priemer, je to rovina, slnko svieti a chcem ísť ešte rýchlejšie! Chcem ísť rýchlo v Košiciach! Takže hurá, hej, poďme tam! Paráda. Kde Mačo je ono, najväčší talent Slovenska? A v čom? Cyklistike. Cyklistike? Môže byť. Ja neviem, nič ma nebolí už. Ďakujem ti. Mua, zlaté ruky máš. Oslavujeme ťa, kláňame sa ti. No ja žijem. Dneska ma kolena nebolia, ale za to začínam krče dostávať. Keď ideme 40 stále. Mne to ide strašne pomaly. Ja sa normálne bojím to prepínať, že koľko je do konca.
pík a pôjdeme to znovu, ale opačne. Na e-bajkoch? Tu je ono, hypotrasa. No. Kako ti išao bi to? Košice. Nejakým zázrakom sme sa dostali už do Košic. Piatý deň, stále žijeme, stále všetci žijeme. A ideme si dať za odmenu dobré pivo. Išli sme rýchlo, ale bolo to v pohodičke. Dneska ma ani kolena neboleli. Zvládli sme to v pohode. A Michal mi ešte raz spravil ten posed, takže... Nesti ho spravil. S pribúdajúcimi dňami sa nám ukazujú rozdiely medzi amatérskymi a bývalými profesionálnymi cyklistami. A sme im veľmi vďační za ich minulosť športovú a za to, že dokážu aj takých lúzrov, ako sme my previesť okolo celého Slovenska. Piatý deň za nami. Už sa mi ide celkom dobre. Oh, buď mi povališka, zvládol som to, veľká družka na zbojníckom dvore. Ináč sa teším na to jedlo. Keby som išiel 5 dní na bicykli, ja neviem. Košice, sme tu, zvládli sme to. Na to, že to mal byť oddychový deň, tak sme išli celkom rýchlo. Vyrazili o 12. Pomáhame si navzájom. Ťaháme. Ano, ano, ano. Ťaháme Míša a tak. Hej, hej. Ešte stále všetci ideme, tak ja som rád, že to ide nejako, neviem či hladko, nie je to správne slovo, čo by som na to použil, ale nejako to ide. Dnes to mal byť oddychový deň. Ale iba mal byť. Však si trochu pobehni. Hej, to máš ale fajnový nápad. Ako na iba 1000 km máš za posledných 5 dní. Som si našiel takýto pekný spotík, aj opieratko to má takéto dobré. Si to domov požidím a budem z toho pracovať. Tak tu ju, vieš, je také prírodné, aby som bol bio, naturál. Som ti už povedal prvý deň, že ty sa mi si celý natrieť do toho voda. Zajtra nás čeká 200 km za asi 4000 výškovými metrami. Prejdeme z Košic cez Gemer až na Podpolanie. Musíme sa dostať do Hriňovej v nejakom rozumnom čase. Je to veľa kopcov a zároveň veľa zaujímavých a pekných miest, veľa histórie regionálnej. Niekde sa isto aj zastavíme. A je to krásne, a bude to boleť. To som nemal mi rýtna na stenu, ani keď som bol malý.
tak krásne, že ti to vleje 1000 W navyše. Ale majte si to nemyslí. Nikdy nebolo lepšie ako teraz. Rozdáva! Rôzne cesty. Rôzne chlapci. Som si to na tomto sedle užil. V Karponovom by som umrel. Chceme spolu zastaviť? To ma boli prsty z brzdenia. Úplne. Ja som to len držal a dávaj Baldisol 2020. Ale vydržal som až do konca. No, teraz sa karta obráti, lebo idú zase kopce. Tam končia knapce. No, sme v Štítniku a nachádzame sa pred jedným, ak nie vôbec najkrajším, evanjelickým kostolom na Slovensku. Je to asi 200 metrov štvorcových fresiek. Mnohé od talianských majstrov. A je len veľká škoda, že pani farárka asi nie je doma, takže sa nepozrieme. Prechádzame akurát cez Jelšavu. 3500 eur tu kúpiš byt. To máme tak na kanárske. Kámo, cykloobchod tam máme. Železník. Ty si taký železník. Ja kámo, ty si železník. Ja s železníkom nemám nič spoločné. Iron Man. Nič, pomáhame si. A musíme prísť všetci do cieľa, aj keďže máme umrieť. On práve umrel. Potrebujem toto. Ale vieš čo, kokos ani tá chvíľka ma už neboli. No vlastne asi neboli nič, už sa len teším domov. Kámo, ja nemôžem plýtvať slovami, lebo potrebujem energiu na pedalovanie. No čo sa robí, on nemôže byť taký umelý. Jasné, že sa robí. Hra na kameru. 130 km, 2600 metrov nastúpané. Nejako to ide. A pre niekoho to nejako aj nejde. Vieš, čo ti pomôže? To ísť do Hriňova. Ísť do Hriňovej? Vtedy ti bude lepšie, keď tam prídeš. Nie. Ani nie, by som to... Skôr nie, ako áno. A vieš, áno. Kedy ti bude najlepšie? Keď budeš v Bratislave. Mám autom zajtra, jebem na to. Aha. Neexistuje. Deň a pol chyba. Ani nie deň a pol. Za chvíľu sme tam. Ani sa nenazdáš. Zase si najrýchlejší. Najrýchlejšie som sa spotil. Ale, no uvidíme za koľko budú dole. Si im nasekal, ty kokšo. Druhé miesto. So značnou stratou, Michal Kolár. Sa už nepotrebujem pretekať. Vieš, čo je zvláštny pocit? Že
Už sme skoro na konci 6. etapy alebo 6. dňa. Ale zároveň to nechcem, aby to končilo. Áno. Už dneska to boli tie myšlenky, že čo bude potom. No. Takže vás čaká najťažší kopec. Spravili sme zatiaľ 3400 výškových. Zhruba. Tak a ešte do 4000, to musíme doraziť. Najväčší bojovník. Čo? Preteky. Bol som druhý. Ale nevzdal som sa. Našli pol hodinu. Tak cez 320 W. Toto si neviem predstaviť z čerstvy. Nie to ešte po 6 dňoch. A 190 km. Martin, dobre? Nemám s tým problém sa priznať, že som sa nechal vyťahnuť posledný kopec, lebo mám strašne zlepší kolien, takže tento posledný kopec by som proste už nedal, čiže bolo to úplne jedno, či by som nasadol do auta, alebo sa nechal vyťahnuť. Teraz už len viac do Hriňovej a sme tam, takže to už by som mohol zvládnuť. Kde jsi byl? Je to tam. Paráda. Nabež sa dobré. No. Já jsem taky fejkový. Tak, horšie. Jakože reportér. Já jsem se nevěděl vytěpať. Mně už to tělo se prostě vypíná samo. Bola tma, bolo to nad Hriňovou, bolo to v rýchlosti asi 70 za hodinu. A keďže sme chceli osláviť, že už sme šťastne dolu, tak prišla chvíľka menšieho nesústredenia. A no, tak som si dal high five so zvodidlom, ale... Nie so zvodidlom. Ale prežili sme to. Fú, no dneska to bola šikta. Ja to potrebujem, ja sa potrebujem zlepšovať. Keď je niekto lepší odo mňa. On si zlý šport si vybral. Som mal dať na cestnú cyklistiku, však to nie je normálne. Posledný deň zajtra. To už dojdeme, aj keby... Prídeme o polnoci. Tak by sme to mohli. Ale počkaj, zjazdie na začiatku. Ešte Andrej, dneska posledný deň. No. Ešte bude dlhý. Čiže ideme z Hriňovej do Bratislavy cez Dunajskú stredu a už sa nám to končí. A k tým tešíš sa už domov? Ani nevieš ako. Som prebrzdil zadný plášť včera celý. Viem prečo. No, som skoro zomrel. No, takže už som skoro chorý. Chorý na hlavu som celý život, ale teraz som aj chorý. A už len 200 niečo a už idem domov za rodinou, priateľkou, za mojim kocúrom, bratom, dedom. Nikto není ready. Sme pripravení. Teším sa na to, ako prídem do tej Bratislavy. Láhnem si do postele a oslavovať budem až zajtra.
Čo? Čo sa deje? Na maďarské kamiony nás mierne znepokojujú. Ale už iba chvíľku. Stojíme v Dudinciach? V Dudinciach sme sa bavili, no. Čo to je za chvíľu, že? To je 20 km. No, tak poďme. Konečne našiel tie hryby asi. Tak jeden povedal, že na východe nič není. No, tak ešte nebol na západe. Ty kokos. Alebo na juhozápade. Na západ. Katastrofa. A tu nič není. Nič. To je to... Stále len cesta. Už mi to ozim na nevie. Rovné, hore dole, rovina, totálne, nevidíš nič, nevidíš hory, úplne depresia. To je úplne, že v porovnaní s nejakým gamerom a tým východom, čo sme išli. A v zajcele budem vyzerať asi nejako takto. 2 až 4 hodiny. Keš? Ani tá golfová mi nekutí. Ja som sa na ňu tešil. Vôbec. Neberiem. Fú, jedno. Väčšiu nudu. Som už na bicykli, to nezažil. Kto si to nezažije, tak ťažko pochopí. To sa ani za jeden deň, akokoľvek by sa človek chcel zničiť, tak sa tak nezničí. Ani za dva. Ten týždeň je úplne o niečom inom. Týždeň v takých objemoch. To ani nejde o tie kilometre. Ide o tie hodiny. Človek si povedal, že dobre, 110 sme prešli, 90 pred nami. Čo to znie vlastne dobre? Ale keď sa človek rozpočítal na takú tú základnú mierku, že 30 za hodinu, hej, tak vtedy, že nie, my nemáme 90 pred sebou, my máme 3 hodiny pred sebou. A vtedy to doplo, že to ryti, že to je veľa. Mm. Že to je fakt veľa. Bratislava, sme tu! Poďme! Ja som nič intenzívnejšie v živote ešte nezažil. Neviem, tie pocity prídu asi až za chvíľu. Paráda. Sme v Bratislave. Toto budú také, že za titulkami už potom. A kebyže sa ťa opýtam, či by som do tohto išiel ešte raz, tak aká by bola odpoveď? Áno. Áno. A prečo? Lebo to bolo hrozné a nádherné. Áno, alebo nie. Určite áno, ale muselo byť pekné počasie a zase super ľudia. Určite by som do toho išiel. Bolo to zážitok na celý život a neviem, ešte som nezažil niečo takéto. Uvidíme. Prídu nejaké iné výzvy, ale to isté určite nie. Tak aká by bola tvoja odpoveď? Áno alebo nie? Áno. A prečo? Lebo som pochopil, že bicykel je to najkrajšie, čo ma mohlo stretnúť. Ukázalo mi strašne veľa, vyformovalo ma ako človeka. A prestal som na ňom nahňať nejaký cieľ. A robím to len pre radosť. Všetko mám zvýhodný. Máš tu frajerku, máš tu blatník, máš tu fotografku. Zvíme, čo máme my. Rozjebaný bicykel. Dotrhané tretry. Nula na účte. Tak si sami smieš. Maťo!
Žiješ! Maťo! Pome! Ešte 80 krát! Sme doma! Sa tu dosral, normálne sa dosral. Ale kokos. Precitlivý. Zbrni tu hovno. Ako? Určite. A vinohrady tu máte nejaké? Víno tu robia? Nie. Áno. Ozón je spajú baje. Ja si dám si dáme taký pokryk, že ozo. Jupa, jupa je! Hej! Volám sa Adam Hnilo a nachádzame sa v Bardejove. Kamo, ozon, jupa, jupa je, jupa, jupa je. Co si až potom, asi uvedomil, ako pičovi by to povedal. Nazbieral som toho dosť. Komu to teraz všetko dám?